tento výnimočný dom. Bola tu metrová burina, ale jeho potenciál bol úžasný a moje srdce zahorelo. Ukrýva veľa príbehov. A toto všetko zariadenie tu bolo takto, alebo ste niečo aj doplňali? Bol tu tento kredenec a ešte gaučová súprava, ale všetko ostatné sú moje bazarové uholky. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.